Už tento útorok čaká náš tým prvý zápas play-off o postup do Európskej konferenčnej ligy UEFA. Zverenci trénera Juraja Ančica sa predstavia na ihrisku MŠK Žilina. Výkop stretnutia je naplánovaný na 18. hodinu a z pozície hlavného rozhodcu ho Michal Smolák. Ja si myslím, že každý zápas so Žilinou je pre diváka výborný na pozeranie, tak dúfam, že to bude tak aj zajtra a že, že tých našich fanúšikov potešíme a postupíme do toho druhého kola. Cítim sa motivovanú a verím tomu, že ten zápas vládneme. Šošonom aktuálna ligová sezóna nevyšla podľa predstav. Nadstábovej časti skupiny o titul sa umiestnili na konečnom šiestom mieste so ziskom 34 bodov. V desiatich odhratých zápasoch zaznamenali 6 prehier a 4 remízy. V poslednom tohto sezónnom ligovom zápase remízovali 2-2 s aktuálnym majstrom Fortuna ligy Eška Slovan Bratislava a naznačili tak zlepšenie formy. Tak myslím si, že po psychickej stránke určite, ale... Ó, samozrejme, Žili nahrala prvú šesku, kde sú tie týmy pri, vše, pri všetkej úcte silnejšie ako v tej druhej šeske, takže mali to veľa ťažšie, ako sme to mali my, ale, ale verím tomu, že my dokážeme, že sme mali byť v tej hornej šeske a že, ó, že sa o tej pobijeme. Náš tým okolo kapitána a najlepšieho strelca tohto ročnej ligovej sezóny Jakuba Kadáka skončil na konečnej 7. priečke najvyššej slovenskej súťaže. V nej sme si so Žilinou zmerali sily dvakrát. Po výhre nášho týmu 31 na štadióne pod Dubňom sme podľahli Žilinčanom na našom domácom trávniku rovnakým výsledkom. O, tak myslím si, že asi tou kombinačnou hrou, lebo sme na to nezvyknutí, aby nejaký super držal tak dobrú loptu, ako drží napríklad Žilina ale verím tomu, že my budeme v tom zápase dominantnejší a že ukážeme, že sme lepší. Samozrejme chceme postupiť, chceme ísť do tej Európy a budeme preto robiť všetko.